Ahojte, moje jméno je Maťo a spolu so Simou jsme si pro vás připravili prezentaci Život nás baví. O zdravom životnom štýle se toho už popísalo veľa. Ako sa správne stravovať, ako tráviť svoj voľný čas, ktorý šport je najvhodnejší. No my vám chceme ukázať, ako sa dá podporovať zdravý životný štýl. Čo môžeme urobiť preto, aby sme boli zdraví, šťastní, úspešní, hravo zvládali všetky prekážky a čomu sa treba vyhnúť. Drogy. Drogy ubližujú nášmu telu aj vnútru. Berú slobodnú voľu, zdravie, priateľov a pevnú zem pod nohami. Okradajú o peniaze, spomienky a plnohodnotný život. Preto sa zapájame do projektov, ktoré šíria osvetu o škodlivosti drog. Napríklad peer aktivisti, besedy alebo križovatky šťastia. Alebo si môžete vytvoriť na škole krátky program o škodlivosti cigaret. Z nudy robí človek častokrát blbosti, preto trávime svoj voľný čas aktívne. Či už výletmi do prírody, divadlom, hudbou, alebo venčením psov z útulku. Dobrovoľníckými akciami, kinom, tancom alebo učením. No, s tým učením zase netreba preháňať. Ale veď vieš, myslela som učení sa novým veciam, ako my sa radi učíme natáčať, fotografovať alebo vysielať do školského rozhlasu. Život nás baví, preto si ho chráňme. Napríklad kurzom prvej pomoci. Tento obrázok je vám určite všetkým veľmi známy. Pyramída zdravej stravy. Dávajme si pozor na to, čo zjeme. Od zrkadlí sa to potom na našej postave. Čipsy vymeňme za ovoci a zeleninu, je to príjemná zmena. A s pizzou opatrne. Všetko treba brať s mierou. Určite každého poteší, keď sa mu rozbúcha srdce z vás a nie z energieťákov, ktoré môžu spôsobiť infarkt. A šťastie nás zaplaví, keď sa začneme hýbať. Hory, turistika, lyžiarske alebo plavecké výcviky, pri ktorých môžeme nabrať rýchlo kondičku. Rozhýbete sa aj pri korčuľovaní, či už na zimnom štadióne, alebo na ľadovej ploche v meste. Alebo podbudzovaním hokejistov. Nášmu telu prospeje dosledok spánku. Na ruchu hore, to zaspáva s mobilom alebo po noci. A v čumene do mobilov vymeňme sa spoločné chvíle s kamarátmi. A nezabudnite, zdravie je len jedno, tak si ho treba chrániť. Ďakujeme za pozornosť.